Kámo, to znie jak dobre. Že? 1-2, kámo, to nás ojebali. Asi 2 ľudí som ojebal, že tam je 6 valec, keď som pustil to video. Fakt? Fakt, že som tam svapol 6 valec. Je to väčší jak Elektrón. Ahojte, som X dielne Revcraft a dneska tu stojím pri tomto aute s týmto kolegom, ktorého už určite poznáte. No a ideme si ukázať, čo ideme dneska robiť. Ideme montovať krídlo na Fabiu, zatiaľ sme tam dali prvé 2 časti, tak toto bude. Ale nie, toto sú také vlastne, že dosky na krájanie, na varenie, keby chcete, ale ne. Sú to mat flaps, čo majú ísť semka. Takto, ne, zástierky. A keďže David je úplný idiot a kúpal to z Číny, že? Tak je to legit jak doska na krájanie. Je to väčší jak Elektrón. Ďalšia vec, čo budeme montovať, je takáto vlajočka semka. To už máme vlastne namontované a keď David pôjde na Shitbox Edition Fabii, tak mu to bude takto plentať, aby všetci videli, že je to totálny kok. Dobre, takže viac menej už to je také jakž takž v pohode. Tak by som to tam rýchlo teda načapil. Takto aktuálne vyzerá Fabia. Podľa mňa vyzerá dosť dobre, ale samozrejme ešte veľa vecí sa na nej bude musieť robiť. Dosť podľa mňa vyzerá dobre toto. Dobre sme to urobili. Limonáda s príchuťou Ultra Boris. Prvý dojem, hej? Vonia to jak energetiak, kámo. Legit, ovoňaj to. Kámo, no shit, ono je to dobré. Ukáž. Fakt je to dobré, kámo. Ja ti vravím, ono to je fakt dobré. Ultra Boris, to si kúpim. Môžeš to nekam ísť, ale kam si tu ísť? Ideme do Orešan, ne? Čo tam kurva budeš robiť v Orešanoch? Majú aspoň orechy v tých Orešanoch, kámo? Možno, hej, môžeš ísť. A čau. Á, dojem, kámo. Aj to sa takto otočíme. Ideme tak? Chceš? A pojeme znovu na pumpu druhý raz. Na čo? To sa mi zachce. Ne, kámo, nechoď. Choď normálne rovno a do Orešan kľudne. Poznáš to na tej cesty? Či si môžem dovoliť ísť 90 alebo nie? Turak nemôžeš, kámo. Tuto môžem na chvíľku. Tam je na zadačka, dobre, tu nemôžem pri tých jamách. Štelováky ti treba. Ale ty vieš, ak by nás tu vytriaslo? No, so štelovákom. Kokot, akože riadne. No a jak dojdem? Do Loštinca, tam sa dá ísť aj tou cestou. Doprava ideš do Lošonca, no. Tam viem, že sa dá ísť. A tam tu sú už horné Orešany. To som nešiel. Už kam do Loštinca. Oštinec. Štinec. Pošťanec. Z Orešan mám kamaráta, pozdravujem ťa, Martin, si frajer. Kámo, tu sa dá ísť dosť dobre. Že? Tu keby som na štvorke bežne, tak by som sa tu vyšatil. Pozor tu na, kámo. Aj tá 70-ka, kámo, ktorou idem teraz, tak úplne dostačí. Čo, kámo, chceš si urobiť taký malý detour po také pekné ceste? Není si sa úplne pekná, ale taká pekná... Tam by si na A4 akože dobre podriftoval v zime, ale nie je tam veľko vidieť. Kde to je? Nie je to tam, jak sa ide tak? Doľava, no, doľava a doprava. V Trsíne doľava. Teraz doľava, kámo, teraz doľava, za chvíľku, keď uvidíš, kedy teraz doľava. Dobre, poviem ti. Nevidíš nič. Vidíš helikopter, no. Stiaž, svetla ideš teraz. Som v protismere. Opa. Ty kokot. Nie je to horská cesta, ale tak proste točí sa to troška, no. Doprava. Kámo, na štvorke by som driftoval, že nešiel takto na cestu. To je moc kurva pekné auto na to, aby som ho rozbil. Chcel som, kámo, každý rok si chcem kúpiť nejaký pekáč pojebaný. A kámo, tu trocha pomalšie, to fakt chodí pomalšie pre istotu. Dosť dobrá cesta. Že? Taká príjemná podľa mňa. Takže vážení televízni diviaci. Diviaci? Najebali sme do diviaka. Ja som tomu toto je diviak? Ja som tomu Davidovi vravel, nech nevystupuje z auta za jazdy, že ho zrazím, ale on si nedal povedať. Ja mám prednosť, že hej, podľa značky. Hej, lebo si čierny. Pozor auto. Fakt? To je dobrá, taká nareálna cesta. Že? Taká príjemná podľa mňa. Sme už v obci, či ne? Tu sme v obci. Doľava, kámo, môžeš ísť teraz aktuálne?
OK, kámo, toto je pekná zakúta, ináč taká rally. Teba nie, Neko. Pozreli sa, kámo, pozreli sa, nice. Ale zahrabli sme ako. Hej. Čo? Čo je tam hore, kámo, to ma zaujíma. Kámo, ja tu nebývam, čo sa napýtaš pičoviny? Pomaly, ne? Lebo to je pridám trošku sem, kámo, Je to autobus. Je to autobus, no tento tu chodí. Kámo, normálne hráme sa teraz na Japoncov. Toto, kámo, pôjdem na TikTok s nejakou muzikou od TikTok závodiak. Kde idem? Do západ, nie? Do západ, no. Pozor. Kámo, to zrýchlenie je nič moc, ale baví ťa to auto. Že, kámo? Rovno je čo? Ja sa pozor, že ja neviem, ja sa snažím, že nebol. Dobre. Ty kokot. Ty kokot, dobre. Ty kokot, dobre. Dobre. A je to rovno aj človek. Nie, kámo. V živote som nešiel 90, ja sa veľkých rýchlostí bojím, kámo. Kámo, najväčšia sračka, čo som kedy do teba počul, akože. Nechám ti ďalko, mám tu na štelku. Nej, nepoznám, letky si objednaj. Legit, Kámo, kámo. normálne debilaj si. 3 € dáš za letky. Testujeme, Fabio. Kámo, škoda, že sme auto umili ináč. Kámo, hej, otoč sa hneď teraz. Nie, ale vieš, čo by to bola sranda, sú tu potoky. Viem, kámo, kurva, škoda, že sme auto umili, no. Prepojeme pekne takto na jednotke, lebo sme boli umyť. Automobil? Táto zákruta je pekná, ale tam tie jamy. Kámo, to je jak rally zákruta, strašne toto. No, ale vieš, že... Ale ty musíš brzdiť, lebo sa Je rozjebaná cesta, jak tvoja mama. Ideme? OK. To je valid, kámo. Ale proste my iba len tak ideme, kámo, tam sa nám chce. To je slepé. Ne? Dívaj. To kam ide? Kámo, odpich. Odpich? Dáme odpich? Dáme odpich. Ale vonku nejdem, tam mi nechce. Po 3, 2, 1. Ale na to, že máš letné, tak sa chytajú celkom. To sú tie Hankoky, víš? Viem, že ty si kámo dobrý chodič. Ja som Pavol Chodič. Ozaj, kámo. Vedel sa to, že Pavol Chodič mal Fábiu? Kámo, Pavol Chodič. Čako to Pavol Chodič mal Fábiu? Ja, toto je ten proof? Pavol Chodič mal Fábiu, vidíte ľudia? Pavol Chodič mal Fábiu. Podľa mňa mal fóbiu, keď ťa videl. Spadla som do kanóly dneska večer. Kámo, spadol si do kanóly? Spadla som do kanály. 30! Spadla som do kanóly. Toto je kámo tiež taká valí cesta. A tu sa bojím ísť rýchlo viac, než tam som sa bál. Hej. Dobre, v piči sveta. Ale tie kopce tam do naháča? Kámo, to je po piči, ale tam by som myslel cez deň, vieš? Ja som nikdy nešiel viac ako 50, vieš o tom? Kámo, ja však to ani ja. 40 ideme, vidíš, tam je proof. No, vidíš to, ideme 40. Potkan a krysa jebali v kanáli. Tak teraz ne, ide auto. Hnoj a kokot v ňom. Hopa. Hopa. Kámo, to znie jak dobre. Že? 1, 2, kámo, to nás ojebali. Asi 2 ľudí som ojebal, že tam je 6 valec, keď To som fakt? pustil to video. Fakt? Fakt, že som tam svapol 6 valec. Kámo, tá Fabia trocha sa akož pozmenila od začiatku. Dosť, kámo. Podľa mňa to už je strašne dobré auto teraz. Ten zvuk, kámo, to zmenil jak kokot. To je extra ten zvuk, kámo. Ťa o 100% viac baví to auto teraz. Ale hej, kámo. Aj keď to je pomalšie, ale ide to dobre. Tuto pozor, tu fakt pozor, tuto brzdy. Tu stávajú? Nestávajú, ale tu sa môže auto vynoriť, veľmi ľahko. Vidíš, kam tam je auto rovno ide? Dobre, pohode. Víš, kam mal som pravdu? Že ako Touge Racing, víš? Gay Racing. Gay Racing. Two Gays Racing. Two Gays Racing, k tomu mere. Pozor sprava. Pozor zítra. Motor sprava. Motor sprava! Nevadí, však vyklepeme, dávaj. Vyklepame jak resne. Valid. Kámo, ten škatulkové Lambo. Tá Bora, čo sme mali... Ja si to videl, teraz som tak chcel povedať, ja som videl to video. Že Bora bola škatulkové Lambo, ale toto je Lambo zo zápalkovej škatulky, kámo.